pozíciu. Miro Karhan má na dosah konečne postup so slovenským reprezentačným tímom. Pán Eriksson, pískajte koniec. 5 sekúnd do konca avizovaného nadstaveného času. Samozrejme, bolo tam ešte ošetrovanie Petra Pekaríka. To musíme brať do úvahy. Marek Hamšík sa k lopte nedostal. Pekarík, áno, áno! Áno, Blaho, vy čo veríte v náboženstvo zvané futbal? Blahoslavený tí, ktorí v tejto chvíli veria, že je to pravda. Slovensko postúpilo na majstrovstvá sveta 2010. Vám kele, kele, Ensanzi Afrika, Kenáka, nastal náš čas. Slovensko je tam. Slovensko postúpilo na záverečný turnaj 19. majstrovstiev sveta. Duše odsúdencov sa zbúrili, tí, ktorým nikto neveril, to dosiahli. Na snehu vo Fujavici v poľskom Choržove. Vďaka národný tým, vďaka Vladovajs. Naša futbalová revolúcia je dokonaná. Po sobotnejšom šoku proti Slovinsku to prišlo tu, na Slieskom štadióne v Choržove. Slovensko víťazí 1-0 a zažíva svoje najkrajšie futbalové chvíle v histórii samostatného Slovenska. Po 1. januári 1993 máme slzy šťastia a radosti. Ako to povedal Winston Churchill, fakty sú krajšie ako sny. Futbalový sen o Afrike sa naplnil, vážení športoví priatelia. Ďakujeme za podporu celému Slovensku, všetkým vám, ktorí ste verili, ktorí ste nezatratili. Po sobote, po nešťastnom 10. októbri slovenskú futbalovú reprezentáciu. Áno, je to tak, fakty sú krajšie ako sny. Slovensko postupuje na svetový šampionát po prvý raz v histórii. Pozrite sa na tieto obrázky, ktoré vchádzajú do histórie slovenského futbalu. Futbalový sen o Afrike sa naplnil. Pred oktobrovým finišom sme si mysleli, že to už nebude strastiplné, ale bolo. A o to je to krajšie. Poľské bezpečnostné jednotky teraz robia poriadok na ihrisku, pretože naši fanúšikovia vbehli na trávnik a oslavujú. Spolu s nimi naši hráči, ktorí to dokázali, ďakujeme im za týchto náročných 90 minút. Za tých vydarených, napokon vydarených, 87 minút tvrdej obrany. Po vlastnom góle Severina Gancarčika, po 22. góle Slovenska v kvalifikácii majstrovstiev sveta. A po góle a momente, ktorý nás napokon dostal na svetový šampionát do Juhoafrickej republiky. Tešte sa všetci doma, otvárajte šampanské. Slovensko postúpilo na majstrovstvá sveta 2010. Nebudeme hrať v baráži, budeme hrať na svetovom šampionáte. Je to tak, medzi 11. júnom a 11. júlom 2010 bude na Slovensku konečne tá správna futbalová horúčka. Aj vo chvíľach, keď bude prebiehať svetový šampionát, my budeme pri tom. Samozrejme, zostávame ešte tu na Slieskom štadióne. Slovičko odovzdáme na chvíľočku do bratislavského štúdia v Mlynskej doline, ale je tu s nami aj kolega Ľuboš Hlavena, ktorý si už priviedol k mikrofónu nášho najlepšieho kvalifikačného strelca Stana Šestáka. V momente, keď poľská televízia ukončí svoj priamy prenos, tak vám sprostredkujeme prvé dojmy. Vidíme už aj Vlada Vajsa, ktorý so slzami šťastia na tvári prichádza pred náš mikrofón, pretože Slovensko postúpilo na svetový šampionát a Vlado Vajs to dokáže. Toto sú najkrajšie momenty, najkrajšie obrázky slovenského futbalu. Vlado Vajs to dokázal a spolu s ním a jeho ďalší futbaloví hrdinovia. Fantastické, nádherné slzy v očiach, tréner. Skúste to opísať. Ďakujem všetkým, tak sme to dokázali, áno. To ťažký zápas a som šťastný. Do Choržova prišla Perimbaba, ale vy ste asi pri tých nevyužitých šanciach Poliakov videli zubatu. Tak mali sme trošku šťastia dneska, ale my sme boli v tej kvalifikácii dlho dobrí a dneska sme dali srdce a nám trošku šťastie prikotilo na našu stranu, ale bojovali sme a je to fantastické. O koľko rokov ste zostarli po takomto zápase? To sú neuveriteľné dojmy, proste pocity, všetko. Tak určite. Ťažký zápas so skvelým koncom pre slovenský futbol a tí ľudia si to zaslúžili a ja som rád, že sme urobili ľuďom na Slovensku radosť. Jano Mucha, to je neuveriteľné, čo dnes všetko vychytal. Áno, všetci hrali na doraz, to je proste radosť.
Všetci dali ruku k dielu a boli skvelí, tí hráči, ja ich milujem a je to dobre. Vy ste už boli na majstrovstvách sveta ako hráč, teraz pôjdete ako tréner. No dúfam, uvidíme, som rád, som šťastný, ďakujem všetkým. Ďakujem a pozývam ďalších hráčov, môžeme Vládko, alebo Stanko, Stanko Šestak, náš najlepší kvalifikačný strelec. Ja ti ďakujem v mene celého Slovenska, pretože najmä tie tvoje góly doma proti Poľsku, potom v Severnom Írsku, proste to všetko rozhodlo, tvoje pocity. Ja som nesmierne šťastný a proste je to veľká fantázia, čo sme dneska dokázali a dokázali sme to ako tým, ako som hovoril pred týmto zápasom, že ako tým sme to zvládli celú kvalifikáciu dneska opäť a ozaj som veľmi prešťastný, strašne sa teším domov k manželke, k Lilke, dcerke, k rodičom v podstate, všetkých pozdravujem, všetkých známych, ktorí verili a dneska sme to dokázali, je to fantastické. Ďakujem a ešte aj Vládko Vajs mladší. Vládko, ty si v podstate ešte tínedžer, kto by to bol povedal, že takéto úspechy bude sláviť pod vedením svojho otca, dá sa to opísať? Tak určite nie, je to niečo krásne a ja chcem len poďakovať našim fanúšikom, ktorí dneska došli a v takomto počasí nás podporili a ja si myslím, že sme dokázali niečo neuveriteľné a môžeme byť hrdí sami na seba a na celý slovenský národ. Otec, už niečo stihol povedať po zápase? Ešte nič, tak určite porozprávame či už o zápase, o výkone, ale dneska sme v prvom rade potrebovali dať gól a už to nejak udržať a potiahnuť do toho víťazného konca, takže zvládli sme to na jednotku si myslím a môžem sa len radovať už. Ďakujem Vládko. Predstavujem vám novodobého slovenského hrdinu, volá sa Jan Mucha. Dovol, Janko, aby som ti mene Slovenska poboskal tieto zázraky. Je to krása, proste dnes ty si hrdina, ja som ťa za ňoho pasoval. Ako si prežíval tie šance Poľska? Tak určite, terén bol katastrofálny. Určite nám pomohol prvý gól, ale vravím, mohli sme zvyšiť na 2-0 a bola na to možnosť, takže treba sa tešiť, je to historický úspech, takže treba poďakovať celom mužstvu, dali sme do tej kvalifikácie všetko srdce, všetky síly, takže určite to pekné. Ďakujem fanúšikom, takže všetkým, ktorí nám držia prsty. Ďakujem Janko. Slovo opäť do Bratislavy, my sa budeme snažiť priniesť vám čo najviac rozhovorov s našimi rozradostenými hráčmi.